Stanišovská jaskyňa. Jedna z najstarších jaskyň Liptova a aj na Slovensku. V tomto regióne je zároveň jedinou, ktorá je otvorená každý deň. Nachádza sa v katastri obce Liptovský Ján a rovnomennou dolinou sa pohodlne dostanete až na parkovisko, odkiaľ to budete mať ku vstupnému portálu jaskyne asi 10 minút šlapania do mierneho kopca. Jaskyňa nie je elektrifikovaná, takže každý návštevník dostáva ako povinnú výbavu čelovku. V jaskyni sa nachádzajú dva vývojové stupne. Sprístupnená časť je tvorená horizontálnou chodbou a na oboch koncoch sú akoby slučky, pomocou ktorých sa úzkými komínmi dostanete na spodnú alebo na hornú úroveň. Výzdoba jaskyne síce nie je taká bohatá ako v iných jaskyniach na Slovensku, ale podľa sprievodkyne bola vo veľkej miere zničená turistami. V jaskyni boli tiež nájdené paleontologické nálezy medvede jaskinného. Po ceste do Liptovského Mikuláša sme sa zastavili ešte v Liptovskom Jáne pozrieť prírodný wellness, tzv. Prameň Kaďa. Aj keď teplota vody dosahuje v pramení 20 stupňov, pán mi na otázku, či je studená, odpovedal, že bude mať problém ísť na vecko. Ďalšou našou zastávkou bolo Múzeum ochrany prírody a jaskyňarstva. Za mňa osobne to bolo najkrajšie múzeum, kde som doteraz bol. Množstvo interaktívnych prvkov a vizualizácií vás prevedie úplnou históriou Zeme.